Volám sa Ero a na mojom kanáli budeme preberať renováciu, čiže vás pozývam do mojej dielni, čiže ešte nie som v dielni, tak vám až v ďalšom vlogu ukážem moju dielňu, v tej sa to bude všetko celé odohrávať. Čiže renovácia motocyklov. Na začiatok samozrejme po určitom čase dojdú aj nejaké autá. A táto renovácia sa bude odohrávať na jednom super mieste. Nebudem vám hovoriť teraz zatiaľ konkrétne, ale počas určite zistíte. Môj vlog sa bude venovať renovácii. Môj kanál sa bude venovať renovácii celkovo. A budem rád, keď sa niečo naučíte a napodobne ako tiež mi môžete dať nejaké rady a tiež sa rád naučím nové veci. A poďme ďalej. Takže o ďalšej sérii alebo o ďalšie video už by sa malo odohrávať v mojej dielni, ukážem vám, kde a ako pracujem. Pracujem na dvoch motorkách zároveň. Je to Java 11, Java 11 takzvaný pérák. Potom druhá motorka je Java 353, takzvaná kyvačka, alebo kyvná vidlica. A e, je to už taká rozsiahlejšia renovácia, čiže už sú tam nejaké opravy, takže je to už v základe, takže bolo to opieskované na začiatku, potom som upravil nejaké chyby, čo tam boli a sú to rámy. Z tej kyvačky mám zatiaľ len... Z tej kyvačky mám práve, že mám ju už celú opieskovanú a nastriekanú na základ. Čiže tam už toho veľa asi neuvidíte. Je mi to ľúto, no ale budú aj ďalšie motocykle, nebojte sa. A e, Java Perák, tak tam je to trošku ešte v takej otvorenej fáze, čiže ešte sú tam nejaké opravy, nejaké vyváranie, nejaké pocínovanie, vybrúsenie, proste sú tam ešte roboty. A samozrejme aj na kývačke motor tam treba zložiť, treba ho zložiť, tak, nie rozobratý už bol, treba ho zložiť a treba naleštiť hliníkové boky motorov. Čiže je tam ešte samozrejme dosť roboty, takže budem sa snažiť vám dávať vlog skoro z každej mojej roboty. Dúfam, že sa vám to bude páčiť a mne sa bude dariť, aby som to dnes spravil hanbu. Samozrejme môžete komentovať, môžete povedať nejaké rady, tipy, ako by sa to dalo lepšie vylepšiť. Samozrejme budem sa snažiť, aby som vám odpovedal skoro na každý komentár. Dúfam, že sa mi to podarí. A uvidíme sa u ďalšieho videa. Budem rád, ak sa vás pozbiera viacej a možná, že budeme dať nejaké stredko, že renovácia motocyklov, ako budete mať nejaké motocykle, buď na renováciu, alebo budete mať už zrenovované a dáme nejaký zraz, ale to je ešte o hviezdách, to je ešte ďaleko. Čiže budem rád, ak vytvoríme nejakú tú komunitu a uvidíme sa v ďalšom vlogu. Takže čaute.